Vandalizm odkrytý vo utorok ráno i tako je poinformovaní všetky štruktúry vlasti u Kocúrej opštiny. Povolaná je policia, čiji eksperti až dneška prišli na mjesto zbuvanja i napravili zapisnik, a pokliše vyšľidzovanie nezakončenie budú dávať zvijavi. U сущности то 14 килошевизи швижо погубени, поламани, либо вигурани, либо виварцени, виваляни натробни пам'ятники, od tih 6 i polamani, 8 tagljem, jakvari nie rozlamani su da. Toku taka nie mila situacija, nie vidim že nejaké drugi logiki by bolo, okrem, eto, komu šik to prišlo, že by to napravil, to co napravil, a eto u ciljak prijavenej policiji i u cilju vyšľadovania za teraz ostatnjimi strimani dok oni nie povedza svoje ostatnje slovo i vjerojatno, že odšeljem nazavame rozriši toto, že eto kto porobil i už dali, co bude štídiť z toho, budeme tak povedz obvisení, dok bude čas za to. Popri tých starých pamätníkoch povaľaný i 5 nový. Na novej časti Temetova, co odkryté po odchodu našej ekipy, táto škoda nie zaznačená zo kameru. Treba dodať, že to nie je jediný slučaj vandalizma, bo práve za Kirbaj 28. augusta v noci polamani lávky na meste za výlet pri Begelu, tá veľi dumajú, že to tí slučaji poviazani.